Vítam vás na kanáli Janka Studio, ktorý sa venuje háčkovaniu. Dnes si ukážeme, ako si uháčkovať takéto farebné ovečky. Materiál a pomôcky nájdete v popise pod videom. Uháčkujeme najskôr telo ovečky, použijeme háčik číslo 3, krémovú priadzu. Ja mám od Yarn Art Jeans. Urobíme si začiatočné očko a uháčkujeme 6 reťazkových očiek. Do druhého očka, reťazkové očka od háčika, háčkujeme 2 krátke stĺpiky. Do nasledujúcich 3 očiek háčkujeme po jednom krátkom stĺpiku, čiže bude spolu 3 krátke stĺpiky. Do posledného očka háčkujeme 3 krátke stĺpiky, tu sa rozširuje. Krátke stĺpiky a do nasledujúcich očiek háčkujeme po jednom krátkom stĺpiku. Tento koniec nitie si môžeme takto schovať. A háčkujeme teraz pod jednu nitku. Čiže prvý, teraz druhý krátky stĺpik. Sa mi to rozdvojuje. Tretí krátky stĺpik. A do toho prvého očka, teda do druhého reťazkového očka háčkujeme ešte jeden krátky stĺpik. Spojíme očka do prvého krátkeho stĺpika a to pevným okom. Čiže máme prvý riadok, ktoré máme 12 krátkych stĺpikov. V druhom riadku háčkujeme najskôr reťazkové očko a teraz háčkujeme rozšírenie, čiže do prvého očka krátkeho stĺpika 2 krátke stĺpiky, do nasledujúceho očka znovu 2 krátke stĺpiky do toho istého očka. Teraz po jednom krátkom stĺpiku do 3 nasledujúcich očiek. A teraz ideme znovu rozširovať, čiže 2 krátke stĺpiky po 2 krátke stĺpiky do nasledujúcich 3 očiek. Čiže prvé rozšírenie, 2 krátke stĺpiky do nasledujúceho očka, druhé rozšírenie a tretie rozšírenie. Teraz do nasledujúcich 3 očiek háčkujeme po jednom krátkom stĺpiku. A ešte máme jedno očko, do neho háčkujeme 2 krátke stĺpiky, čiže ešte posledné, vlastne tretie rozšírenie. Tuto boli 2, tu ešte je jedno. Spojíme tieto krátke stĺpiky pevným okom do prvého krátkeho stĺpika. Máme druhý riadok, v ktorom máme 18 krátkych stĺpikov. Teraz urobíme jedno reťazkové očko, háčkujeme tretí rád. V treťom rade zase budeme rozširovať a to tak, že uháčkujeme 2 krátke stĺpiky do toho istého očka a striedame to jedným krátkym stĺpikom do nasledujúceho očka. Teraz tuto máme do nasledujúceho očka ďalšie rozšírenie, čiže jeden, druhý krátky stĺpik do toho istého očka a jeden krátky stĺpik. Čiže máme teda rozšírenie, teraz ideme po jednom krátkom stĺpiku do 3 nasledujúcich očiek. No teraz na tejto strane ideme 3-krát rozširovať, čiže ideme 2 krátke stĺpiky do toho istého očka, krátkeho stĺpika a jeden krátky stĺpik. 2 krátke stĺpiky do toho istého očka a jeden krátky stĺpik.
To je druhé rozšírenie a ešte posledné 2 krátke stĺpiky do toho istého očka a 1 krátky stĺpik. Teraz do nasledujúcich 3 očiek krátkych stĺpikov po 1 krátkom stĺpiku. A ešte máme posledné 2 očka, čiže urobíme 2 krátke stĺpiky, čiže posledné rozšírenie a 1 krátky stĺpik. A spojíme tieto očka do prvého krátkeho stĺpika znovu pevným okom. Čiže takto máme ukončený tretí riadok, v ktorom máme 24 krátkych stĺpikov. V štvrtom riadku urobíme jedno reťazkové očko a do toho istého očka hačkujeme rozšírenie, čiže 2 krátke stĺpiky. Do nasledujúcich 2 očiek hačkujeme po 1 krátkom stĺpiku. Ešte jedno rozšírenie, 2 krátke stĺpiky do toho istého očka a do 2 nasledujúcich očiek po 1 krátkom stĺpiku. Teraz do 3 nasledujúcich očiek hačkujeme 3 krátke stĺpiky. Teraz ideme na túto stranu, rozširujeme 3 krát, čiže 2 krátke stĺpiky do toho istého očka, do nasledujúcich 2 po 1 krátkom stĺpiku. Máme prvé rozšírenie, teraz 2 krátke stĺpiky do toho istého očka a do 2 nasledujúcich po 1 krátkom stĺpiku. Druhé rozšírenie, teraz 2 krátke stĺpiky do nasledujúceho očka, do toho istého a do 2 nasledujúcich po 1 krátkom stĺpiku. Teraz do 3 nasledujúcich očiek 3 krátke po 1 krátkom stĺpiku, čiže 3 krátke stĺpiky spolu. No a ešte ostáva jedno rozšírenie a to 2 krátke stĺpiky do toho istého očka a do 2 nasledujúcich po 1 krátkom stĺpiku. Spojíme krátke stĺpiky pevným okom do prvého krátkeho stĺpika. Tak máme ukončený štvrtý riadok. Teraz budeme háčkovať po špirále. Urobíme si jedno reťazkové očko a teraz hačkujeme po špirále 5. až 17. rád a to za zadnú nitku. Čiže hačkujeme tam krátke stĺpiky za zadnú nitku. Takže na konci 5. až 17. rádu alebo riadku máme vždy 30 krátkych stĺpikov hačkovaných za zadnú nitku. Na označenie radu si v prvom očku používajte označovač, alebo ja používam takú bavonku, teda kontrastnej farby. Čiže hačkujte až po koniec 17. riadku a stretneme sa na začiatku 18. riadku. Tak, ukončila som 17. riadok, ďalej budeme pokračovať znovu po špirále. V 18. riadku budeme uberať očka. Ešte toto vnútro tela som aj vyplnila dutým vláknom, ale len z časti. Teraz budeme uberať, to znamená, že budeme uberať za zadnú nitku, čiže naberieme priadzu, nabereme priadzu, vyťahneme a zháčkujeme cez 3 očka. A teraz do nasledujúcich 2 očiek robíme po 1 krátkom stĺpiku. Teraz zase ešte uberieme, naberieme, vyťahneme, vyťahneme priadzu, zháčkujeme cez 3 očka a do 2 nasledujúcich urobíme po 1 krátkom stĺpiku. Teraz 3 očka krátkych stĺpikov, čiže do nasledujúcich po 1 krátkom stĺpiku
do nasledujúcich 3 po jednom krátkom stĺpiku. Tak, teraz ideme znovu 3-krát uberať, takže naberieme, vytiahneme, začkujeme cez 3 očka a do nasledujúcich 2 po jednom krátkom stĺpiku. Čiže prvé ubratie, teraz druhé. Ešte tretie. Teraz do nasledujúcich 3 očiek po jednom krátkom stĺpiku. A ešte jedno ubratie. Čiže tak. A do nasledujúcich 2 po jednom krátkom stĺpiku. Tak. Teraz urobíme ďalšie uberanie. Takže uberám teraz takýmto spôsobom očka, neviditeľným spojom, alebo sa to do tých zadných očiek sa to cez jednu nitku zle takto uberám. A teraz urobíme jeden krátky stĺpik do nasledujúceho. Znovu uberieme a jeden krátky stĺpik do nasledujúceho. Teraz po jednom krátkom stĺpiku do 3 nasledujúcich. Teraz ideme 3-krát uberať, takže prvýkrát, teraz druhýkrát, a tretíkrát. Teraz do 3 nasledujúcich po jednom krátkom stĺpiku. Teraz ešte uberieme raz, takže ostalo jedno očko akurát. Čiže teraz máme spolu 18 očiek. Teraz ešte si doplníme si duté vlákno do tohto tela, dovnútra. Tak, ukončili sme 19. riadok, ešte zostáva 20. riadok. Budeme znovu uberať za zadnú nitku. Čiže a 2-krát po sebe, čiže prvýkrát, potom druhýkrát, teraz do 3 nasledujúcich očiek po jednom krátkom stĺpiku. Teraz ideme 3-krát uberať po sebe. Čiže to bolo prvýkrát, teraz ideme druhýkrát. Ešte raz, tretíkrát. Tak, teraz do 3 nasledujúcich očiek po jednom krátkom stĺpiku.
A ešte ostali nám 2 očka, čiže jedno, druhé. A teraz ukončíme vlastne teda to hačkovanie po špirále a do toho prvého očka krátkeho stĺpika vlastne urobíme pevné oko. Pardon. Takže ešte raz pevné oko a vytiahneme priadzu. Tak, necháme taký 20 cm dlhý koniec, môžete aj kratší, podľa toho, ako ste skúsení so šitím. Priadzu som navliekla na niť, takže teraz spojíme tieto oproti sebe očka, je ich spolu 12, že keď ich spojíme, tak budeme ich mať 6. Takže chytíme túto jednu stranu za zadnú nitku a toto prejdeme cez celé 2. Tak, tuto zase, tu nám ešte asi bude zavádzať trošku tá výplň. Takto, tak aby som mala jednu tú nitku voľnú, aby potom vznikla ako keby taká predná nitka. Tie budeme používať potom, keď budeme zase háčkovať na ne, za tieto predné nitky. Budeme háčkovať takú kožušinovú priadzu. Tak, ešte tuto. Dobre, takže mali by sme mať nejaký 5-6 očiek. No a to je jedno vlastne koľko. Ide o to, aby som mala proste, tuto mala takúto prednú nitku v tejto časti. Čiže toto tu, takže tuto mám prednú nitku. Teraz urobíme ovečke ešte farebnú srsť. To tak, že budeme obhačkovať tieto predné nitky kožušinkovou priadzou. Vidíme, že tam, kde sme skončili to šitie, tak vlastne nám vznikla takáto línia predných nitiek. A keď sa dobre na ňu pozrieme, keďže sme to vlastne háčkovali po špirále, tak tá línia ide po špirále. Áno. Čiže my pôjdeme hneď do toho prvého teda očka, tej špirálky. Prevlečieme si cez to očko, prevlečieme kožušinkovú priadzu, urobíme tam reťazkové očko a teraz budeme vlastne očko po očku vlastne obhačkovávať každé to jedno za prednú nitku, ktorú tam vidíme, vlastne budeme háčkovať krátke stĺpiky. Takže ideme do nasledujúce, ešte túto niť si tam prichytíme, alebo teda priadzu si prichytíme, aby sme to korektne rozprávali. Niekto to nemá rád, keď tam hovoríme o nejaké voľne. Takže ideme očko po očku a robíme krátke stĺpiky. Až kým neprídeme na koniec tej celej špirály na celom tele a dostaneme sa k tomuto poslednému očku, teda poslednej prednej nitke očka. Takže háčkujte takto samostatne a stretneme sa už vlastne po obhačkovaní celého tela. Tak a prišli sme na koniec, máme toto posledné očko. Urobíme krátky stĺpik, vytiahneme priadzu, odstrihneme. No a tento kúsok potom schováme vo vnútri tela. Takže takto to vyzerá tá časť po obhačkovaní. A v tejto časti bude hlava. Teraz si uhačkujeme hlavu ovečky. Urobíme si začiatočné očko.
8 reťazkových očiek. Teraz do druhého očka od háčika uháčkujeme 2 krátke stĺpiky. Do nasledujúcich 5 očiek uháčkujeme po jednom krátkom stĺpiku, čiže spolu 5 krátkych stĺpikov. A do posledného očka od háčika 3 krátke stĺpiky. To je miesto, kde sa bude potom rozširovať. Znovu do nasledujúcich 5 očiek po jednom krátkom stĺpiku. Dobre, ešte do tohto posledného očka urobíme jeden krátky stĺpik do toho istého druhého reťazkového očka, ako sme robili 2 krátke stĺpiky. Spojíme ich spolu krátkym pevným očkom. Čiže tento riadok teda je hotový. Robíme jedno reťazkové očko a teraz budeme rozširovať. Čiže 2-krát rozširujeme, urobíme 2 krátke stĺpiky do toho istého očka. Do nasledujúceho očka znovu 2 krátke stĺpiky. A do nasledujúcich 5 po jednom krátkom stĺpiku. Teraz do nasledujúcich 3 očka budeme robiť rozšírenie, čiže 3 krát po 2 krátke stĺpiky. Čiže prvé rozšírenie, teraz znovu 2 krátke stĺpiky do toho istého očka. Druhé rozšírenie a 2 krátke stĺpiky do tretieho očka. Tretie rozšírenie. Teraz po jednom krátkom stĺpiku do 5 nasledujúcich očiek. A ešte 2 krátke stĺpiky do toho istého očka. Teraz spojíme posledný a prvý krátky stĺpik pevným očkom. A máme uhačkovaný druhý rad. Teraz v tomto rade máme 22 očiek, uhačkujeme 3. a 4. rád rovnako. Robíme jedno reťazkové očko a do každého očka krátkeho stĺpika uhačkujeme po jednom krátkom stĺpiku, čiže spolu na konci 3. a 4. rádu budeme mať 22 krátkych stĺpikov. V 5. riadku hačkujeme najskôr 9 krátkych stĺpikov.
a uberieme očka a teraz takým neviditeľným spôsobom, čiže takýmto spôsobom a uhačkujeme 9 krátkych stĺpikov. A uberieme očka. Čiže vložíme háčik do jedného, teda za prednú nitku, za druhú prednú nitku, prevlečieme, vytiahneme priadzu a zaháčkujeme cez dve nitky. Tak a teraz spojíme celý rad pevným očkom do prvého krátkeho stĺpika. V 6. riadku budeme mať 20 krátkych stĺpikov s tým, že do každého očka krátkeho stĺpika háčkujeme jeden krátky stĺpik, čiže spolu ich bude 20 na konci. Čiže háčkujte samostatne a stretneme sa na konci 6. riadku. V 7. riadku robíme jednoretiazkové očko, teraz budeme robiť 8 krátkych stĺpikov, čiže do každého očka po jednom krátkom stĺpiku. Teraz ideme uberať, takže urobíme to teda neviditeľným spôsobom. A znovu 8 krátkych stĺpikov. A uberieme, čiže v strede a na konci dvakrát uberáme a vlastne to znižujeme o 2 očka. Takže teraz bude 18 očiek na konci krátkych stĺpikov. Vlastne v 8. riadku robíme vlastne jednoretiazkové očko a teraz do očka každého krátkeho stĺpika robíme jeden krátky stĺpik. Takže na konci znovu budeme mať 18 krátkych stĺpikov. Stretneme sa na konci 8. riadku. 8. riadok dokončíme pevným okom do prvého krátkeho stĺpika. Teraz budeme háčkovať riadok číslo 9. Urobíme si jedno retiazkové oko a do každého očka krátkeho stĺpika háčkujeme po jednom krátkom stĺpiku a spolu ich bude 7. Teraz zháčkujeme 2 stĺpiky spolu a znovu háčkujeme 7 krátkych stĺpikov do každého očka po jednom krátkom stĺpiku. Tak, posledné 2 očka znovu zháčkujeme spolu a spojíme pevným okom do prvého krátkeho stĺpika. Čiže máme ukončený 9. riadok, v ňom máme spolu 16 krátkych stĺpikov. V 10. riadku háčkujeme jednoretiazkové očko a do každého očka krátkeho stĺpika toho 9. riadku háčkujeme po jednom
krátkom stĺpiku. Spolu ich budeme mať 16. Čiže hačkujte takto do konca a stretneme sa na začiatku 11. riadku. Tak sme na začiatku 11. riadku, robíme si jedno reťazkové očko. A teraz do očiek krátkych stĺpikov za zadnú nitku hačkujeme 6 krátkych stĺpikov spolu, čiže do každého očka, do zadnej nitky každého očka po jednom krátkom stĺpiku. Teraz hačkujeme 2 stĺpiky spolu, a to takým spôsobom, ako sme to robili na tele. No a teraz zase hačkujeme 6 krátkych stĺpikov spolu. Do každého očka 1 krátky stĺpik. Tak a zostali nám posledné 2 očka, ktoré zhačkujeme spolu za zadnú nitku. Na konci 11. riadku budeme mať 14 krátkych stĺpikov. Ešte ste si možno všimli, teraz som predvyplnila trochu teda hlavu, vnútro hlavy dutým vláknom. Teraz robíme 12. posledný riadok. Takisto budeme hačkovať za zadnú nitku očiek krátkych stĺpikov, a to do každého očka 1 krátky stĺpik. Čiže spolu budeme mať na konci 14 krátkych stĺpikov, ktoré spojíme spolu potom pevným okom. A vlastne ukončíme 12. riadok tým, že vytiahneme potom priadzu a odstrihneme. Takže priadzu, ktorú si vytiahneme, bude mať asi 20 cm. Teraz spojíme tieto dve uháčkované časti k sebe, a to zadnú nitku a prednú nitku. Zadnú nitku jedného očka a prednú nitku druhého. Spolu vlastne budeme mať na konci 7 takýchto očiek. Lebo bolo ich vlastne 14. A na polovicu 7. Ešte toto ani nie je vidno. Tak, no a ukončíme. Nejaký uzlík. A niekde toto vnútri schováme. Tak, a teraz sa nám vytvorili takéto predné nitky. A za tieto predné nitky budeme znovu teda ohačkovať kožušinkovou priadzou vlasy, alebo teda srsť na hlave. Teraz ešte obhačkujeme tieto 3 vzniknuté rady očiek, ktoré majú túto prednú nitku. Obhačkujeme kožušinkovou priadzou, čiže si tam pripojíme kožušinkovú priadzu do prvého očka, tam urobíme jedno reťazkové oko. A potom do toho istého očka uháčkujeme ešte krátky stĺpik a budeme pokračovať už len krátkými stĺpikmi. Do každého očka urobíme krátky stĺpik. Čiže vyrobíme si takúto
takúto srst na hlave alebo vlasy na hlave ovečky. Čiže pokračujte až do konca, kým neprídete po posledné očko. Uháčkovala som posledný krátky stĺpik, vyťahnem priacu, odstrihnem a schovám vo vnútri hlavy. Takže takto to vyzerá nejako táto časť hlavy. Uháčkujeme si uši, urobíme si teda magický kruh, do neho urobíme jedno reťazkové očko a 6 krátkych stĺpikov. Spojíme ich spolu do prvého očka krátkeho stĺpika pevným okom. Urobíme si jedno reťazkové oko a teraz rozšírime, takže do každého očka krátkeho stĺpika pridáme 2 krátke stĺpiky. Takže háčkujte samostatne a stretneme sa na konci už druhého riadku. Druhý riadok ukončíme pevným okom do prvého krátkeho stĺpika. Máme tam 12 krátkych stĺpikov, urobíme znovu reťazkové očko a do toho istého očka krátkeho stĺpika predchádzajúceho riadku urobíme 2 krátke stĺpiky a striedať ich budeme jedným samostatným krátkym stĺpikom do nasledujúceho očka. Čiže 2 krátke stĺpiky a 1 krátky stĺpik. A takto pokračujete až na koniec tretieho a posledného riadku. Spojíte ich spolu pevným okom. Tretí riadok je hotový. Je v ňom spolu 18 krátkych stĺpikov. Priadzu som vytiahla, odstrihla, nechala som asi 20 cm koniec. Navliekla na ihlu. Ešte si to ucho upravíme, takže ako keby tie dve polovice k sebe prišijeme. A tuto cez to jedno očko a tieto dve. Tak, čiže vznikne nám takéto ucho, ktoré potom prišijeme k hlave. Urobte si ešte, uháčkujte si rovnakým spôsobom aj druhé ucho. Uši prišijeme ku hlave 2-3 stehmi. Na tieto miesta, ktoré sú tesne pod srsťou, rozostup medzi nimi je 8 takýchto krátkych stĺpikov. Oči prišijeme ja by som to dala do toho tretieho stĺpika od srsti zhora. Rozostup medzi očami budú 2 stĺpiky. Robíme to takto, že pôjdeme bokom. Budeme prišívať koráliky. Túto šiaciu niť mám dvojmo.
Tak a oči sú hotové. Teraz vyšijeme nos a ústa. Tak toto nejako vyzerá. Ešte opraviť. No, takže. Tak a to je hotové. Hlavu pripevníme na toto miesto, ktoré tu nám zostalo, bez tej kožušinkovej priace. Prišpendlíme ju a prišijeme dookola. Takto, čiže takto nejako bude vyzerať. Dookola ju stačí len prišiť. Hlava je prišitá. Uhačkujeme si nohy ovečky. Použijeme sivočiernu priadzu, háčik číslo 3. Je to Yarn Art Jeans. Urobíme si magický kruh. Do magického kruhu spravíme jedno reťazkové očko. Toto si zatiahneme a urobíme 6 krátkych stĺpikov. Takže ten koniec od kruhu vlastne stiahneme. Spojíme do prvého krátkeho stĺpika tento rad jedným pevným okom. Hačkujeme druhý riadok alebo druhý rad, urobíme si jedno reťazkové očko a teraz do očka krátkeho stĺpika hačkujeme po 2 krátke stĺpiky. Čiže spolu budeme mať na konci 12 krátkych stĺpikov, stretneme sa na konci druhého riadku. V treťom riadku pripojíme bežovú alebo takú krémovú farbu priadze. Robíme jedno reťazkové očko, tú čiernu priadzu zatiahneme a hačkujeme do toho istého očka jeden krátky stĺpik. A teraz do každého očka krátkeho stĺpika predchádzajúceho riadku háčkujeme jeden krátky stĺpik. Na konci budeme mať 12 krátkych stĺpikov, spojíme ich spolu pevným okom. Takisto budeme háčkovať aj 4. riadok a posledný. Do každého očka krátkeho stĺpika urobíme jeden krátky stĺpik, na konci bude znovu 12 krátkych stĺpikov. Čiže potom priadzu už len spojíme, teda rad pevným okom, vyťahneme priadzu, odstrihneme, necháme taký dlhší koniec, asi 30 cm na prišitie nohy k telu. Uháčkujeme 4 nohy, ktoré vyplníme potom dutým vláknom. Na prišitie nohy k telu necháme asi 30 cm koniec priadze. Teraz si tie nohy pripevníme na telo. Pomocou špendlíkov si ich rozmiestnime.
No, takže nejako takto si to rozmiestnite a každú jednu nohu osobitne prišijeme dookola týchto všetkých očiek k telu. Ovečka je hotová, nohy sú už prišité. Verím, že sa vám video návod páčil. Ak sa vám páčil, dajte palec hore a kliknite na odber, aby vám neušlo ďalšie video. Ďakujem za vaše komentáre a zdieľanie na sociálnych sieťach. Ak uprednostňujete písaný návod, môžete si ho zakúpiť na Etsy. Do ďalšieho háčkovania.